Váš genetický kód je jedinečný. A taká je aj naša veda. Matrace DNA sú navrhnuté za použitia prvej personalizovanej aplikácie, ktorá kombinuje vaše spánkové preferencie s miliónov detailných údajov získaných z vašich 2 fotiek. Všetko je spracované za pomoci nášho spánkového algoritmu riadeného umelou inteligenciou, ktorý nám umožňuje vytvoriť jedinečnú konfiguráciu matraca ideálneho pre vaše telo. Matrac vyrobený skutočne na mieru. Dormeo DNA bol navrhnutý s dôrazom na páry, pretože obe strany sú plne prispôsobiteľné preferenciám každého z páru. Už nemusíte robiť kompromisy ohľadom pohodlia. Keďže pružiny nie sú spojené, neprenáša sa ani žiaden pohyb. Takže keď sa váš partner v noci otočí, nepocítite to. Čo znamená lepší, dlhší a hlbší spánok pre vás oboch. V každom matraci DNA sú stovky oktaspringových pružín s rozličnou hustotou umiestnené tak, aby vytvárali jedinečné pohodlie, ktoré je možné prispôsobiť každých 10 cm.